Banská Štiavnica. Mesto a jeho história. Ráno prichádza so slnkom nad Štiavnickými vrchmi. Prvé lúče dopadajú na strechy a veže mesta, ktoré sa pomaly prebúdza. Banská Štiavnica leží v srdci Slovenska, uprostred Štiavnických vrchov. Mesto, zapísané v zozname UNESCO, má za sebou 7 storočí písanej histórie a ešte staršie príbehy ukryté pod zemou. Ulice historického centra, obklopené mešťanskými domami z 18. a 19. storočia, sú ešte tiché. Pri Starej bráne sa prebúdza malé námestie, kedysi známe obchodmi so zlatom, striebrom a remeselnými výrobkami. Kamenné sochy a veže kostolov vrhajú tiene a nad mestom sa ozýva prvé zvonenie. V časoch baníckej slávy rástlo mesto rýchlo. Námestia žili obchodom a príchodmi ľudí z celej Európy. Rástli remeselnícke dielne a architektúra s bohato zdobenými fasádami. Kostoly boli nielen duchovným centrom, ale aj symbolom bohatstva a prestíže. Najvyššia väža mesta bola orientačným bodom pre pocestných z okolitých vrchov. V interiéroch ukrývajú oltáre s jemnou rezbárskou prácou a fresky, ktoré rozprávajú biblické príbehy i históriu mesta. Štiavnicu si môžete pozrieť aj z pohľadu, kde aj tie najmenšie detaily majú váhu celého mesta. Dnes, keď prechádzate po kamenných schodoch a míňate staré múry, stále objavíte miesta, ktoré sú pre mesto nezameniteľné. Bohatstvo Štiavnice tak nespočíva len v kovoch ukrytých pod zemou, ale aj v atmosfére, ktorú si uchovala po stáročia. Štiavnica nie je iba mestom baníkov a učencov. V jej uličkách znejú aj ozveny básnikov a milencov. Nad mestom odpočíva Marina, žena, ktorej Sládkovič daroval verše najdlhšej ľúbostnej básne na svete. Dom jej mladosti síce vyhorel, no dnes znovu vstáva k životu a s ním aj jej príbeh, ktorý zostáva súčasťou mesta. Tak ako sa v jej veršoch prelína vášeň s jemnosťou, aj v meste sa spája tvrdá práca baníkov s poetikou okamihov, ktoré sa nedajú odmerať zlatom ani striebrom. S prvými lúčmi sa mesto naplno prebúdza. Zvony ohlasujú nový deň, ulice zaplňajú kroky a vône. Štiavnica víta každého, kto do nej vstúpi a ponúka mu svoj príbeh. Niektoré tajomstvá mesto prezradí, iné si stráži. No kto vie, koľko príbehov sa ešte skrýva pod jeho kameňmi. Podzemie a tajchy. Pod Banskou Štiavnicou sa rozprestiera iný svet. Tiché podzemie, ktoré po stáročia formovalo osud mesta. Viac než 250 km štôlní sa vinie pod jeho uličkami a kopcami. Niektoré v hĺbke desiatok metrov. Práca v bani bola neustálym bojom. So skalou, s únavou, s nebezpečenstvom závalu. A najmä s vodou, ktorá sa tlačila zo všetkých strán. Bola nevyhnutná na pohon banských zariadení, no ak jej bolo priveľa, dokázala zaplaviť celé podzemie. Niektoré zo štôlní sú dnes prístupnené návštevníkom. Vstúpiť do nich znamená zažiť miesto, ktoré si pamätá kroky tisícov baníkov. V 16. a 17. storočí práve tu vznikali čerpacie zariadenia, vodné kolesá, unikátne mechanizmy. Všetko však vyžadovalo obrovské množstvo vody. Riešením sa stal jedinečný vodohospodársky systém. Tajchy. V priebehu 16. až 18. storočia vzniklo viac než 60 umelých jazier prepojených kanálmi a štôlňami. Zachytávali dažďovú i pramenitú vodu, ktorá poháňala čerpadlá, umožňovala chod baní a chránila podzemie pred záplavami. Dnes sú tajchy technickou pamiatkou, zároveň aj miestom oddychu. V lete lákajú plavcov, rybárov a turistov, alebo len tých, čo hľadajú ticho pri vode. To, čo kedysi chránilo baníkov, dnes prináša pokoj a harmóniu. A možno práve tu, medzi tichom hladiny a tmou podzemia, Štiavnica prezrádza svoje najväčšie tajomstvo. Že skutočné bohatstvo sa vždy skrýva hlbšie, než sa na prvý pohľad zdá. Štiavnica z výšky a v srdci.
Z brehov jazier sa otvárajú chodníky, ktoré spájajú prírodu s históriou. Vedúce z lúky a lesy popri kvetoch, ktorých vôňa sa mieša so sviežým horským vzduchom. Staré banické cesty tu rozprávajú svoje príbehy. Niekde ukážu opustenú štôlňu, inde miesto, kde kedysi voda poháňala srdce baní. Po ceste možno naraziť na miesto, kde sa príroda stáva divadlom. Trasy sú ideálne pre turistov aj cyklistov. Môžete si vybrať krátku prechádzku alebo celodenný okruh, ktorý spája jazerá, vyhliadky a miesta s výhľadom na mesto a jeho okolie z inej perspektívy. Vzdušný priestor nad Štiavnicou patrí tichým strážcom, orlom, sokolom a mnohým ďalším druhom dravcov. K zážitkom, ktoré mesto ponúka, patrí aj sokoliarske predstavenie, kde sa dozviete viac o ich živote a uvidíte ukážky výcviku priamo v akcii. A keď sa tieto cesty začnú dvíhať, pohľad sa otvorí na kopce nad mestom. Na jednom z nich stojí Kalvária. Barokový klenot, viditeľný z diaľky ako tichý sprievodca. Jej kaplnky sú kroky nahor aj dovnútra. K pokoju, k tichu a k výhľadu, z ktorého sa Štiavnica rozprestiera ako živý obraz. Veže kostolov, červené strechy domov a zelené kopce sa tu spájajú do jedného pohľadu, ktorý sa vrie do pamäti. Kalvária je jedným z najvýznamnejších sakrálnych miest na Slovensku. Nie je iba centrom viery, ale aj kultúrnym symbolom, ktorý pretrváva stáročia a stále oslovuje návštevníkov. Keď slnko klesá za horizont, Štiavnica sa ponára do noci a jej príbeh pokračuje v spomienkach tých, ktorí ju zažili. Je to príbeh, ktorý si odnesiete so sebou.